Vládko, tak víš, co robíme dneska? Začneme do vínu. No čemu to je na čím stojí? Len, pokošťujem potom z toho, čo zostane. To je jasne. Idem mu prísť. No. A ty budeš zapínať potom. Môžem? Počkej, prečo? Počkej, ja si potrebujem na trku zobrať. Ja si to prečítam do krku. To je dobré. Dobre, Vlado, môžeš spustiť filter. Blátež sa nesvieti. A potrebuješ? No, by som videl klasnice. Jaj. Aha, to som nevedel, že na šolúbe. Nevadí, poďme na oko. 3, 2, 1, čú. Jaj, to je vôňa, to je vôňa. Priprav sa to takú potom. No. No. Minimálne tých 5 litrov budú strata kvasnice. 5 litrov? Proste. Dobre, to stačí. Prvýkrát si doprajem na plné poháre. No. Chlapci, na zdravíčka, na zdravíčko. Na zdravíčko. Na našu medovinku. Tá chuť na jazyku. Čo sa toho nadýchlo? Takže budúci rok budeme robiť plnú hentu s onu zelenú. Hentu zelenú tam hovoril, že hentu plnú. To je akurát 300 litrov. No, takže 100 kg medu. A ze sprády boli 2 dní roboty. No, minimálne. To za 2 dní spravíme. 2 kotliny to chce? Trochu, a ešte trochu. No, ja by som dal do takého februára asi. Takže 2 mesiačky. No, a potom čo? Potom filtrácia a hotovo. A potom ešte vyzrieť, ne? Ne, však to teraz už bude zrieť. Ideme? No. 3, 2, 1. Už išli kvasnice. Koľko tam ešte sa vleze? No, také 2 litre, 3. No. To potom otvoríme. Pančujeme. Dajme tam vodu. To je nám musím spraviť niečo. Dobre.